Vážení priaznivci hokejbalu, zdravíme vás z náročného zápasu, fany športu proti Slavii. Ako vidíte, náš super Slavia sa dostavil v neskutočne veľkom množstve. A pozor, Dávid, tajomník sa dostáva k loptičke. Kľúčka doľava, doprava. Jo! Sice som nemal na bránu, no nie. Dávid stále pri loptičke, krásne točí, až sa dostane za našu červenú. A nie! Oh, krasota! Pekne. Loptička, držanie, štatistika, Dávid 80%, všetci ostatní hráči 15%. Dávid je taký dobrý, že ani nemal, už si mohol nahrávať sám sebe. Čo nám povie Dávid na prvé dojmy? To som nemal komu nahrať, to som musel sám ťahať. Tak, a dvojka! A ide tam. Hrozí prvá dvojka. No dobre, tak vidieť, dva sme tam vyšli pred bránou, si to hodil. Tak. No, si nemám čo s tým veľmi robiť. A tiež sa nemám party hýbať, ty si bol pri mantinelli vtedy, ale si bol pokrytý hráčom, no ale inak si bol. Každý bol pokrytý, ale tebe. Bol zúčastnený! To si veská hýbe, alebo čo, bo ja si Ej, pozor! Prvá vážna situácia. Super, dostal loptičku na stranu. Oh. Kupko, kľúčka. Zdenko, dobre, ešte, bojuj. Ejha, vysoká, ale Matúš spracoval. Pekne prehrávku. Ej, zasa som bol mimo brány. Ty brďa, nie ide brána. A nevadí. Vy ste to chceli, vy to budete mať. Pozrieme sa na tabulu. 59 sekúnd. Jaj, dobre si vyhral z prvé buly. A ideme, máme buly krásne, výborne, Matúš to zvládol. Pekne, prešla na Kupka. Jo, už by som si zakríšal rád. Nie, ešte nie. Krásne, Kubo, pozor, nezavádzajte. Jo, si nádhera. Ale mne je zima na ruky, fú. No, povedzte mi svoje dojmy z prvého nasadenia našej hviezdnej druhej zostavy. Maximálna spokojnosť, nikto nič nehovorí. Do piči. To je slovo chlapa. No, pokračujeme. Pozor na buly. Škoda, ale pane kapitáne, pozor. Ešte, sa to tu. Už idú ďalší dvaja hráči. Ale treba skontrolovať, či sú zapísaní na súpiske inak. Nevyšla finta. A super je v našej časti. Hej, Sudi, tam je lopta! Sudi! Lopta! Dávid zasa v akcii, neskutočná nahrávka. Až na vysokú hokejku supera. No poďte. Aj, čo to bolo? Obidol som dal zle. Ja som tam. Dobre si behal. No, uvidíme, čo bude ďalej. Druhá minúta zápasu. Mrznú mi, nemáte rukavicu tak do navyše? By si mi dali hygieniku. Škoda. Pekne Kupko udržal loptu. No ale či sú na súpiske, Viktor, potom skontrolujú, ak nie sú na súpiske, tak nehrajú. Joj, zdeno! Davidovi ujde. Ten beha dobre.
No, toto predýchanie. Joj! Nechcem povedať, že nebolo to, ne? Krásne. Oj, Kupko je šialene rýchly. Našťastie Kupko v obrane. Aj, tesná dvojka. No. Ejha. Matúš sa dostáva. Striedanie počas hry. Viktor, skontroluj potom. Ak nie sú na súpiske, tí, čo prišli teraz dvaja, aby nehrali. Sú? Dobre. Pekne. Ej, nevyšla. Výborné, výborné. Pekne, pekne, Maroš beží, máme loptičku. Krásne, nevadí, škoda, skočila vyššie, jak mala. No, urob nahrávku, dáku, vymyslí kapitáne niečo, dobre. Pekne. Výborne. Prvá strela. Od Maja. Dávid kľúčka, vľavo, vpravo. Ej, škoda. Ej, aj. Dávid strieda počas hry. Pozor, za nami! Fú! Loptička je mimo. Toto bacha, toto bolo veľmi nebezpečné. Čo? A zrazu nikto za tebou. Zrazu nikto za Majou. Vyhrali tituly, to je dobré. Kupko, ej! Pozor! Zaujímavá situácia nastala. Pozor, Kupko v nájazde. Výborne. Nevadí. Tam. Pekne, Kupko, krásne. Musíme sa vrácať. Našťastie Kupko si môže nechať aj fóra, lebo stíha sa vrácať. Ej, prišla. A majú také, oni majú breaky fakticky. Také debilné. My tlačíme, oni breakujú. Chalani, hej, v obrane, pozor, breakujú. Tam sa snažia také chytiť na nás. Poď! Dobre, ej! Ešte hráme! Ej! Prikryjeme. Ty brďo. Väčšinou tak stíham po pol hodine sa presúvať s kamerou. Ej, dobre, len von z toho. Výborne, Kupko! Klasický brankár, áno. Pekne. 6 ich je už. Krásne.
Výborne, Majo. Jej! Ooo! Krásna akcia, krásna akcia. Ej, neprešla, škoda. Krásne, Majo. Joj, mohla sa odraziť, dobrá. Aj, fuj, ruky. Ej, odrazila sa, škoda. Pekne, Dávid, výborne! Ej, štatistika, nezabudni. Aj, prešla, našťastie. A Dávid beží! Beží tajomník, krásne. Oj, za sebou mal Kupka a takú... Pozor. Výborne, Kupko, ej! Si. Áno! Oj. Bolo to nepríjemné na Kupka. Dávid, mal si Kupkovi nahrať za seba inak. No a teraz presilovková zostava. Kupko krásne, vybojované. Dobre chlapci. Ostrý vzduch je, čo? Mne mrznú ruky, si vieš ako je teraz. Dobre. Ale najväčší šok, pozerajte na nášho Zdenka. Holé kolená, trenočky pri minus 10 stupňoch. Ale má čiapku, takže je to v pohode. Jo, to bolo. No čo vymyslíme? Áno, zľava doprava. Sprava doľava. Jej, Zdenko! Ó, dobre. Michalov je Martin, že? Brankár, dobre. Joj, neviem, či nezačnem ľavou rukou kamerovať. Si písne. Ej, Zdenko to vyhodil nebezpečne. Dobre, Matúš to zachytil, krásne. Rozostavené! Kupko sa dostáva... Je tam! Nádhera! Prvá úspešná presilovka odohratá. Krasotinka krásna, výborne. Aké máte dojmy z presilovky prvej? Výborne, vymyslená taktika. Krásne, rozobraný super na súčiastky, výborne. Len tak ďalej. Je 8. 10. sekunda a Funny Sport sa ujíma vedenia. Pozor, rozbehol sa veľmi. Áno, tajomník nádherne! Krásne, škoda toho a je nebezpečie. Našťastie. Pozor! Čo to je? Škoda. Ale videli ste, či sa našťastie nespracoval. Ty brďo. Bacha, chalani, na tie brejky. Slnečko to svieti trošku. Fú. Pozor, ešte nebezpečné. Áno. Krásne. Ideme do modrej, za to je ono. Kupko máme. Pozor, nebezpečná bola nahrávka. Idú dvaja rýchlo, Dávid, vracaj sa, utekaj! Si! To bolo! Netrafil do prázdnej brávy. Si, prekombinované.
si do prázdnej brány netrafil. No, toto bolo vážne, prvé vážne zaváhanie u nás. Pekne, pekne, Kuko, už len trošku chýbalo. Rozohrávame. Ideme. Juj, zase neprešla. Prešla. Zdenko, bum! Jej, ešte pol metra! Pol metra a je to úplne jasné. Nepustíme. A bežíme. Pekne, krásne Matúš. Kupko, ideme. Zdenko proti lopte. Nahrávka prešla. Juj! Matúš. Pekne. Trošku vyššia bola. Ale nevadí. Pozor, ešte. Aj, pozor. Vraciame sa, kontrolujeme, nemusíme, máme pásmo! Bum! Zdenko, ďalšia bum, dobre. A bum! A nie, dobre. Juj, neprešla, dobre, škoda. Pozor teraz. No, Zdenko si tu dačo zašachoval, škoda. Teraz by mohol Zdenko kamerovať, ty brďo. A tak ale som nečakal, že dostanem takúto úlohu. Odteraz kamerujeme ľavou rukou. Pozor. Výborne, a loptička je von, ďaleko. Máme pásmo! Pekne, Kupko, krásne. Traja idete, jeden ostaňte vzadu. Videli ste to, neviem, či to uvidíte, či je to nakamerované, ale bolo to skvelé. 11. minúta, 36. 2-0. Krásota. Vy ste vybehli traja na jedného a oni traja ostali tam. Úžasná akcia, krásne. No čo poviete na toto oslabenie? Krásne. Pozor vzadu. Pozor teraz. Na modrej. Výborne, Kupko, ideš a behaj do kolečka, druhý Kubo, nájazd! Krásne. Jej! Máme pásmo! Nádhera! 2-0! Či 2 minúty teda. Prosím, nájazd! Super to bolo. Keby som išiel po tebe, sa nepostaviť. Dajme si trestné strieľaníčko jedno. Ujož, ticho. Prečo? Však kamerujem. Na videu. Čo? Už
To bude vyrušovať, keď budem pozerať, bude sa musieť... Musíš si dať, ja som nechcel kamerovať. Aha, Kamerujeme ľavou rukou. Na, tajomník, kameruj teraz. nemám čas. Kameruj, fakt. Vypínať sa, tak stojíme. Je trestné, alebo To čo? sa nedá. Ale Toto nejde. nemá pauzu, vieš? No, by je trestné, ne? Teoreticky. Však mal bolo to. Bol vo vyloženej situácii. Na brankára. Tak som 4 to rozhodol. Tak sú aj... Co berúco do toho pušku. Alebo čo tu rozprávame? Neviem, čo ten videl. Rozobereme, pozor. Bolo to faul. Jak sa vydal vlastne? A prečo sme len traja? Zdenko je na trestnej. Aha. Dobre, nič som nepovedal. Jou! To striedaj, nie? To čo? Krásne. Ty brďo, to bola akcia. Jak sa tam vyklúčkoval? Medzi tými dvomi to bolo krásne, Kubo. Ale vážne, pivo, aj keď normálne nechceš, necítiš smečku. Pekne, pozor, traja sú... To bola... Kubko! Ty, to je strelec! Prvý raz ho zadržal brankár, ale druhýkrát už nikto. Krásne, Kubko. Nevadí, bolo to pekné. Ale šťaky od toho zašich. Čo? Ja zašich. Zašijeme, jasne. Dostaneš. Ideme, áno! Ej, Kubko sa musí vrácať. Pozor. Tajomník hrá. Výborne. Nevadí, dobre to bolo. Škoda. Na modrej. Pozor na druhú. Výborne. Majko, krásne. Dvaja. Dobre, hráme. Tajomník. 4. Zdeno podale. Presilovka. Nech dohraja, pojď. Poď, vymente sa, rýchlo, šup. A hráme, rozobrať hráčov. Dobre, Zdenko, nevadí. Áno! Nevadí, krásne. Dávid, tajomník, pridaj. A ideme, ešte máme 40 sekúnd. Ešte je to stále možné. Keď si neposkočil, tak by som nespadol. Krásne. Nevadí, dobre. Nevadí, Kubko. 23 sekúnd. Poďte. Nevadí. Druhá zostava vrátená. Musia ale teraz zabrať chlapci z prvej. Pred ránu jeden. Kto je pred ránu? Teraz. Krásne. Áno! 9 sekúnd a je to 3-0. 3 len ešte, nie? 4. 4-0, jeee! Kedy ste dali tretí? Aha, už je. Nedávam pozor na tabulu. 4-0, vážený, to je úžasné niečo. Áno, ale pozor! Sme pri chuti! Zdenko, ešte! Zdenko, hej, z boku, spoza šiary, to je najlepšie. To ty boli, raz sem dali. Krásne. To bola nahrávka! Vážený, to bolo niečo úžasné. A ešte máme pásmo! Jej, Zdenko v akcii! To video. Ja si dal.
Áno! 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 Máme pásmo! Traja sme! Je! Gól! 5-0! Neskutočné. Tu máš kameru, povedz nejaký dojem. 5-0! Hej! No, pôjdeme na mariáž. A do nich, nepoľaviť! Nepoľaviť, ideme dopredu, nejdeme dopredu. Pozor, pozor, pozor! Krásne, krásne, presunie a Zdenko! Ej! A je zle! A je zle, je to tam. Neprešla.